Znovu vás zdravím na kanáli Esenciálna akadémia. Moje meno Larisa Raková a dnes si pohovoríme o emóciách. Už je tu advent, o chvíľu sú tu najkrajšie sviatky v roku a vieme, že toto obdobie občas býva veľmi stresujúce. Keď je rodina pohromade, tak vyplávajú na povrch nejaké nepríjemné veci a začneme ich riešiť a vznikne stresová situácia. Samozrejme, najhoršie sú na tom v tomto období ľudia, ktorí ostanú o samote. Čiže čo sú vlastne emócie? Človek je jediný tvor na Zemi, ktorý je schopný emócie prežívať. A behom celého evolučného vývoja človeka najstaršia oblasť mozgu, tzv. Limbický systém, tak ten je tá hlavná časť, ktorá zodpovedná za emócie. A už sme hovorili, že keď používame esenciálne oleje, keď len k ním pričuchneme, tak cez čuchový nerv behom pár sekúnd tieto látky sa ocitnú práve v mozgu, v tejto oblasti v limbickom systéme. Tak akým spôsobom vlastne esenciálne oleje vplývajú na naše emočné zdravie? Ide o to, že esenciálne oleje sú látky, ktoré majú vysoké vibrácie. A všetky naše negatívne emócie, emócie smutku, hnevu alebo stresu, to sú emócie s nízkymi frekvenciami. Čiže keď dochádza ku styku, ku stretu vlastne esenciálnych olejov s prežívaním týchto emócií, tak negatívne emócie proste nevydržia túto konkurenciu a v podstate vyplávajú na povrch. Vďaka olejom dostaneme tie hlboko schované nejaké nevyriešené negatívne emócie, dostaneme ich na povrch a potom naozaj s nimi už vieme pracovať. Vlastne esenciálne oleje dokážu spustiť vylučovanie endorfínov v tele, tých hormónov šťastia. A preto plynulé používanie esenciálnych olejov behom dňa je kľúčové. Znovu teraz vás odkážem na svoje video o... Tuto máte link. Aj pod videom tiež tento link nájdete na toto video, v ktorom som uviedla dennú rutinu podľa doktora Hilla. Sme si balans aplikovať ráno a večer na spodok chodidla a 1-2 kvapky kadidla pod jazyk. Toto je v dennej rutine. Takže ktoré oleje a akým spôsobom vplyvajú na naše emócie? Napríklad taký čajovník. Je to olej energetických hraníc. Čiže to je olej, ktorý nám dovolí povedať nie. Tam, aby sme si uchránili svoju silu, uchránili svoje súkromie, povieme nie. Vďaka tomuto oleju. Alebo napríklad oregano. Je to olej pokory a nepripútanosti. Čiže to je olej, ktorý nás zbavuje nutkania lípnuť na prázdnych veciach. Kadidlo je olej pravdy, olej mužskej silnej energie, ktoré nás vedie a ochraňuje. Okrem iného je to olej babetkovský. Babetkom to dávame na spodok chodidel a tiež na fontanelku pre novorodencov. Vlastne tým zabezpečujeme spojenie deťatka s najvyššou energiou. Už je dobre známy nám olej citrónu, je olej sústredenia. Pomáha nám sústrediť sa na dôležité veci a zbavuje nás pocitu samoposudzovania, že som zlý študent a tak podobne. Meta je olej radosného srdca. Limetka je olej chuti do života. Pomaranč je olej hojnosti a mne osobne pripomína Vianoce. Tak toto je číslo 1 na toto obdobie. A všimnite si, koľko citrusových som spomenula v posledných troch vetách. Čiže citrón, limetka, pomaranč, to všetky tie citrusy, ktoré pripomínajú nám slniečko a jednoznačne nás povzbudzujú. A naozaj je veľmi ťažko sa cítiť smutný a skľúčený, keď si len pričuchneme k pomaranču. Tak preto som si dala do tohto pohárika 2 kvapky a dám si za gok. Keď hovoríme o emóciách, tak v doteri máme špeciálnu sádu emočné zdravie. To sú špeciálne zmesy,
ktoré použijeme podľa ťažkosti. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Je to taká ružica, kde vidíte 6 rôznych zmesí pre močnú rovnováhu. Zmes olejov Motivate špeciálne navrhnutá pre ľudí, ktorí potrebujú povzbudiť motiváciu. Táto zmes je napomocná predovšetkým v časoch únavy a odradzania, keď človek stratil energiu a motivačnú potrebu na dokončenie dôležitých úloh. Obsahuje pepermín, klementinku, koriander, bazálku a medovku. Čír zmes olejov a korenín bola namiešaná za účelom pomôcť človeku, ktorý potrebuje povzbudenie. Výrazne pomáha u tých, ktorí sú zarmutené alebo ľudí, ktorí boli zaťažené mnohými skúškami života. Obsahuje divoký pomaranč, klinček, bodian, citrónovú mirhu, muškátové orech a vanilku. Inšpiračná zmes Passion je určená pre ľudí, ktorí potrebujú povzbudiť vlastnú vášeň. Obsahuje kardamón, škoricu, zázvor, klinček, santálové drevo a jasmín. Je napomocná pri tých, ktorí sú chytené do vzorcov a stanovených predpisov. Forgive je olej odpustenia. Táto zmes olejov, bylín a stromov bola vytvorená na pomoc ľuďom, ktorí túžia po odpustení. Je zrejme, že treba najskôr odpustiť samému sebe. Táto zmes je obzvlášť napomocná, keď sa človek stáva cynickým a očakáva od druhých to najhoršie. Táto zmes obsahuje smrek, bergamot, borivku, mirhu a tuju. Zmes olejov konsol predstavuje zmes stromov a kvetov a bola vytvorená za účelom pomôcť ľuďom, ktorí potrebujú emocionálnu utechu. Zmierňuje bolesť počas extrémneho stresu alebo traumy. Utešujúca zmes pomáha ľuďom, ktorých ťaží bolesť do straty, žiaľ alebo tragédia. Obsahuje pačuli, ilang-ilang, santálové drevo, kadidlo, a labdanum, amaris a iné. Zmes olejov Peace je to zmes pokoja. Bola vytvorená, aby pomáhala jedincom s nedostatkom vnútorného mieru, pokoja. Keď je človek vystrašený, je lakavé pokúsiť sa kontrolovať druhých, pretože to vytvára falošný pocit poriadku a bezpečia. Pomáha ľuďom, ktorým nedostáva vnútorného pokoja. Táto sada emočnej rovnováhy bola špeciálne vytvorená na to, aby nám vedela pomôcť v ťažkej chvíli. Na záver vás poprosím, napíšte mi do komentárov, ktoré zmes alebo ktorá zmes týchto olejov vás oslovila. Ktorú z nich by ste chceli vyskúšať? Napíšte mi prosím vás do komentárov. Zabezpečíme stretnutie, na ktorom vás s týmito zmesami zoznamím. Keď už máte pozitívnu skúsenosť do tere a chcete mať tieto oleje lacnejšie, tak najlepšie otvorte si veľkoobchodný účet. Kliknite na link a vyplňte formulár. Do 24 hodín bude váš účet aktivovaný a môžete si zadať prvú objednávku. Zásielka vám príde priamo domov kuriérom do 5 pracovných dní. Keď máte záujem vyskúšať aromatač techniku, tak prosím vás napíšte do komentárov a dohodneme si termín. Ktorékoľvek otázky alebo postrehy píšte prosím vás do komentárov. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Uvidím sa v najbližšiu stredu. Dovidenia.